Niečo som si objednal z Číny, ale ne z Wuhanu, ale z AliExpressu. A išiel som si preto na Počtu. Počtu hovorila jedna babka od nás z brány, že Počtu, lebo tam chodí počítať peniaze alebo počítať si list. Vygoogluj si Washington Post, čo to znamená Post, babka mala pravdu. A jak som tam išiel, tak išla za mňou pani a ja plný mravou som jej podržal dvere, nech sa páči. No ale odtedy v tej rade na pošte už som videl len jej chrbát. Ale to ja som nestal v rade pošty, ale v rade na pošte.